Zajtra skúšam francúzsky klasicizmus. Dobre si to doma pozrite, nech nelietajú gule ako minule, ha? A čo by nemá lietať? Nový. Dani, máš niečo teraz? Nedáme burger? Nemôžem, mám rande s Mirom. Takže už spolu aj normálne chodíte? Ja, že len sex? Wow, akože, že wow. Však normálne máme vzťah. Normálny vzťah sme spolu. Wow. Miro, neobrači! Čau. Huse. Dáme burger? Môžem ísť s vami? Nie. Nemáš... Ty nemáš kud na burger? Hrabeči? Sorry, inokedy ja teraz nemôžem, mám robotu. Nevadí. Skús niečo iné. Čo si tu budeš kresliť, dokedy?